prdkom, nie? Ja chcem byť toto na tejto tvojej strane, môžem? Počkaj, pozdravíme niekoho, kto to bude upravovať, chudák. Nemali by sme ísť nižšie trošku? Ja neviem, mali? Dobre, nech toto vystrihnete, dobre, akože my potom... Toto je prísne tajné. Ahoj! Dobre, v predošlých dieloch ste videli. V predošlých dieloch ste videli. Ja som Igor, veľký kanec. Ukážem vám ten môj tanec. Esmeralda moja zlatá, ty si hlúpa ako lato. Igor, veď ty voníš ako kebab. Chcela by som iba teba. Na Facebooku bol si taký nežný. Nie si ako chlapci zbežný. Bežný. Mám pre teba nápad zbežný. Choď si umyť pazuchy. Pazuchy mám umyté. Odhal svoju tvár. Správy s tebou prežité boli pre mňa ako dar. Tak odhal masku a ukáž mi lásku. Igor, nechcem, aby sme na to tak rýchlo vieli. Tvár odhalím v druhom dieli. Esmeralda, čakal som na teba už jeden celý diel. Sám v izbe som celý čas bdel. Tvoja tvár ma veľmi láka. Dúfam, že nepripomená vlkolaka. Igor, a dôverovať môžem ti? Tvoj bosk ku mne poletí. Ale tak teda, toto som ja. Moja tvár je ako z raja. A moje obľúbené zviera je raja. Esme, toto som nečakal. Tvojí tvár som sa vylakal. Ach, toľká krása ako kebabová klobása. Nehraj mi tu na city. Z našej lásky budú hity. Pokračovať zajtra budeme. Teraz je to tu celé rozpálené. Igor a Esmeralda, kebab tutoriál. Ja som Igor. A ja Esme. A my veľmi hladní sme. Preto vás naučíme. Ako správny kebab urobíme. Igor, mám na teba jednu otázku. Ukážeš mi tvoju klobásku? Tu je moja klobáska. Je z pravého maska. A je to moja veľká láska. Takto ju opatrne vložím do žemle kebabovej. Musíte. Takto. Opatrne, veľmi opatrne, deti. A pridám trošku omáčky horčicovej. Magia. A teraz pridáme šalát. Šalát. A cibulu. Tak, ako to robia na Honolulu. Ale my sme z Turecka. Radi do kebabu dávame decka. Ak sa v Euromeste nejaké hlási, radi ho pomeleme do klobásy. Zbiehajú sa nám už slinky, blížime sa pomalinky. A ako dezert si dáme malinky. Vymelé špinky. Igor a Esmeralda. Kebabársky tutoriál, a.k.a. Oda na kebab. Keď chceš správnym kebabárom byť, musíš sa s tureckým národom zžiť. My tu na to teraz sme, viac k tomu povie Esme. Prvým prvkom
kebabárska čiapka je. Inak ťa každý Turek vysmie. Ďalej tmavé okuliare potrebuješ? Nie. Kvôli kebabu svoj zrak obetuješ. Orientálnu košelu na seba dáš, tým všetky deti prilákaš. Nohavice farby zlata, zvýrazňa tvoj pleť farby blato. Zamiluje sa do teba každá škrata. Posledným prvkom ligotavé polobotky sú, až do kebabového neba ťa ponesú a veľkú váhu deti v bruchu unesú. Naša kamoška Martinka z Turca iba pije tureckú kávu, zanechá ju to veľmi zdravú. A posledná vec, ktorá je asi najdôležitejšia na to, aby si sa správnym kebabárom mohol stať, svoju klobásu vždy vyleštenú musíš mať. Igor a Esmeralda, diel 5. Ako spraviť správnu kebabovú klobásu? Na dobrý kebab potrebná je kvalitná klobása. Bez nej by nebol kebab taký fasa a ty by si po ňom smrdel ako prasa. Ak chceš kvalitné meso do klobásy nájsť, musíš poň do detského tábora zájsť. Euromestský tábor garanciu kvality máva. S našimi chuťovými pohárikmi každé dieťa máva. Keď si dieťa ulovíš, zbav sa ho všetkých kostí a v klobáse zachovaj správny pomer masti. Pri klobáse je dôležitá správna pikantnosť, tej nikdy nie je dosť a ocení ju každý host. Nám už došli všetky klobásy a my nechceme ísť do basy. Preto pre dodávku mesa skočíme si dnes do lesa. A dnes v noci, o polnoci, nebude vám už pomoci.